Ak ste sa niekedy zamýšľali nad tým, koľko plechoviek nealkoholického piva by musel človek vypiť na to, aby nafúkal aspoň 1 promile, musel by takých plechoviek vypiť zhruba 28, ale to by som neodporúčal. Avšak, keby ste si chceli napustiť vaňu do nealkoholického piva, museli by ste použiť zhruba 500 plechoviek. Avšak žiadny normálny človek by si toľko plechoviek do obchodu kúpiť nešiel. Tak odkiaľ by zobral toľko plechoviek? A odkiaľ som ich zobral toľko ja? 7.11.2024 sa konala konferencia na stavebnej fakulte STU názvom L&T Forum, ktorá sa venovala vízi technického vzdelávania v kontexte aktuálnych domácich aj globálnych zmien. Spolu s partnermi aliancie EOLIST, čo sú mimochodom skupina združených technických univerzít po celej Európe, a oni prediskutovali potenciál spolupráce na platforme Európskej univerzity, aktuálne trendy a výzvy technického vzdelávania. Hovorili aj o umelej inteligencii, kvalite vzdelávania, rozvoje talentov a hlavná hviezda tejto konferencie bol Dan Schachtman, ktorý objavil kvázi kryštále. A my ako študentské organizácie sme tam mali aj možnosť diskutovať s týmto nositeľom Nobelovej ceny, ktorý objavil tie kvázi kryštále. Časťou tejto konferencie bola aj miestnosť plná študentských organizácií, kde mali možnosť sa prezentovať pred študentmi a učiteľmi. Učiteľov tam bolo dosť veľa, celkovo účastníkov bolo 310, ale registrovalo sa ich okolo 450 a oni očakávali od 400 do 600 študentov a učiteľov dokopy. Čiže nebolo tam až toľko veľa tých študentov. Jediný, kto sa chodil pozerať na tie študentské organizácie, bolo zo pár učiteľov a aj nejakí študenti tam boli, ale my sme tam im pekne núkali birely a mali sme tam aj ten birel pong na možnosti si zahrať, ale moc ľudí to nehralo. Takže z tohto hľadiska sme boli trochu sklamaní. Ja som tam bol ako z Bratislava, kde som členom už asi 4 roky. Však v rámci konferencie boli aj pauzy na kávy a obed, aj večera. Bol tam aj nejaký program na konci, ale my sme tam boli len do nejakej 15. a potom sme išli domov, všetky študentské organizácie. Musel som brať zvyšné plechovky z birelu naspäť na byt. A preto ich tu mám toľko veľa. Ešte som úplne zabudol na časť priestoru, kde sa prezentovali fakulty a firmy. Nič extra tam nebolo zaujímavé, len nejaká robotická ruka a táto termokamera. To je termokamera? Voy a la playa, había subido la marea. Dobre. To na tento botón zameráva, hej? Hej, ten ukazuje tú teplotu, čo je tam. Na tomto bode. Áno, ale tento bod ukazuje. Koľko to tak môže stať? Tá kamera? Tá kamera, no. 15-18 tisíc. 18 tisíc, čo ti dáva. Dobre. To viem, že také drahé, len... Záleží na tom, že koľko objektívov sa nakúpi. My sme si kúpili 2 alebo tak nejak. Ale, tak, lebo také menšie, čo má menšie rozlišenie, že to vyzerá jak z 70 rokov, tak oni stoja tak 3. A tie už, čo majú také serióznejšie rozlišenie. Hej, toto vyzerá, že má 400 na 600, celkom fajn tak, rozloženie. A tak to už stojí proste akože cez 10. Bezpečne. Dobre. No a tu je ešte tá robotická ruka, čo akože operuje nohu a toto je zase pohľad na Bratislavu v 3D modeli. Nerozdali sme úplne všetky tie plechovky, všetky organizácie si nás pamätajú tým, že sme tam mali 500 plechoviek a sme spravili brutálnu reklamu birelu, za čo veľmi pekne ďakujem, že nekúpil som ich ani nič. Som len súčasťou študentskej organizácie Bez Bratislava, ktorá pôsobí na celej STU. Takže dávam radu do budúcna, ak by ste niekedy chceli mať plechovky zadarmo, respektíve za reklamu, tak vám odporúčam ísť do nejakej študentskej organizácie, ak budete chcieť ísť niekedy na vysokú školu, lebo tam sú rôzne študentské organizácie. No ale na záver som sa chcel vyjadriť ešte k tomu jedlu. Oni, podľa informácií, ktoré som získal, STU dala do toho jedla zhruba 20 000 eur. Ale bolo to aj cítiť. Obsluha bola luxusná, kopec jedla tam bolo plná, chodba toho jedla, tých jednohubiek a ešte sladkých koláčikov a ešte vody, ešte káva, čaje, taký vlastný pult tam vytvorili.
rôzne pitia a toľko jedla, to som ešte v živote nevidel, ja by som to tam všetko zjedol. Bolo to úplne, že totálne luxusné a ešte raz by som si to zopakoval. Sa čudujem študentom, že oni radšej pôjdu domov alebo tak, i keď neviem, ja by som asi na ich mieste, keby nás tam nepozvali, ani by som nešiel. Ale oni to vôbec ani nejako nepromovali ani nič. Dali rektorské voľno, ale nepovedali, že sa deje niečo takéto. Iba, že máte rektorské voľno na celé STU a to je všetko. Nič viac iné nepovedali. Len potom, čo som ja v tej študentskej organizácii, tak nás tam pozvali, zhruba nejaký mesiac pred akciou nám prišiel mail. My sme to samozrejme prijali a dobre, že sme spravili, lebo vďaka tomu sme získali tých 500 plechoviek a ešte sme získali cenné kontakty. Tak ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste sa dozvedieť viacej o tom, ako funguje organizácia na STU, po prípade nejaké iné zaujímavosti alebo projekty, na ktorých som, tak dajte like, komentujte, zdieľajte a teším sa na vás v ďalších videách. Čus bus. Hexy!